Milí priatelia a kamarádi, pekne vás pozdravujem. Som tu s ďalšou témou. Dneska si rozoberieme téma, ktorá nejakým spôsobom už zamoruje Slovensko na hlavne hlavných cestách. Vidíme na billboardoch kampaň, ktorá už začala vo veľkom. A túto kampaň rozbehli dve osoby, Borisko a Igorko. Samozrejme vieme, že títo dvaja nie v celkom v poriadku to majú vo svojich hlavičkách nastavené. A teda hovoria o niečom, čo ešte vôbec nie je. Dneska sa môžeme domnievať, že to skutočne sú obrovské hoaxy, ktoré jednoducho šíria do priestoru. A zamorujú týmito billboardami celé Slovensko. Môžeme hovoriť, že práve tieto hoaxy, ktoré vyvolali Matovič s Kolárom, sú dôkazmi toho, že teda u Borisa sú obrovské billboardové 100-tisícové kampane za to, že existujú byty, že sú nájomné byty vo výstavbe, že zákon je prijatý a že byty a nejaké satelitné mestečko pri Bratislave vznikne. Ja si myslím, že to budú na najvyššie takéto byty. Ako budú vyzerať bytičky, zároveň predzáhradky, krásne búdky, krásne kabinky. No a hlavne myslím si, že e, samotný Borisko sa môže s obsahom týchto buniek oboznámiť najlepšie. To by mu mali samozrejme Slováci opetovať v najbližších voľbách a samozrejme tak ako on, tak aj Slováci by sa na neho mali zvysokať. Kabinky sú dosť plné a tieto nové nájomné byty sú dosť teda preplnené. Čiže vidíme, že čistý populizmus, čisté šialenstvo, čistý blud, bláznovstvo z hlavy amorálneho človeka, ktorý hovorí a káže o tom, ako sa už dneska chváli, že svoj predvolebný slub splnil viac než v polčase vládnutia, čo absolútne nie je pravda, je to opäť obrovský klam na voličov, ale aj nevoličov. tým, že chce zastierať tú neschopnosť vo vedení parlamentu, vo vedení Národnej rady a hlavne celkovo funkcie, ktoré sa ujal. Že je to pre ňo len čistý biznis, čistý kšeft a jednoducho aj pre ministrov sme spodina, sme, pardon, sme, rodina takýmto spôsobom ukazujú, o čo im vlastne v tej politike ide. Ja si myslím, že Borisenko by mal jednoducho dať spiatočku i sa venovať svojim konkubínam a svojim... dievčatkám na hranie a možno, možno tie bytovky alebo tú jednu bytovku, bytovku nech postaví niekde, ja neviem, na konci nejakej, nejakej osady alebo niekde nejakého pola, ale tomu, že dneska sa opäť povie, že no nie sú preto, lebo Matovič, lebo Fico, tak to sú jednoducho argumenty Boriska, ktorý opäť s niečím vyjde, ale určite takéto hoaxy, akým sú billboardy, ktorými zamorujú Slovensko, milí priatelia, neverte a absolútne nič tomu, čo on hovorí, pretože sami dobre viete, že je to len v podstate z drahej nevesty vo vládnej koalícii sa stala lacná štetka. to jednoducho proste sú prirovnania, ktoré sú absolútne pravdivé, že v podstate takáto podrštaška jednoducho drží len koalíciu a ako náhle prvá príležitosť príde, tak ju buď povali, alebo sa spojí s kýmkoľvek iným, aby jednoducho sa kšeftovalo ďalej. Takže, milí priatelia, toto už túto chybu nikdy neurobte a týmto som v podobe nájomných bytov, absolútne neverte, je to čisté klamstvo. Samozrejme, Igorenko, ktorého by som veľmi rád inak poslal na psychotesty, pretože ten by potreboval naozaj verejne ísť na psychotesty, ktoré by podstúpil, pretože nie je možné, aby šéf našej špajzy Matovič jednoducho viedol financie kde on povie v nedávnej relácii, že všetky, on sa aj prekecol, všetky naše, a chcel povedať naše, povedal všetky verejné prostriedky spravuje Pavlinka, ktorá mu nabije kartičku, nabije mu, nabije mu peňaženku a že dá mu len prídel taký, aký si zaslúži, aby on nemusel používať kartu a aplikácie a proste bankové účty a nič. Takže, milí priateľ, toto keď vysloví minister financí, tak ja si myslím, že to je také naplutie do tvare Slovákom ako má výsmech. Toto Minister financí povedal, že on nevie, čo sú platobné karty, on nevie, čo sú účty a že on nevie vôbec, ako sa používajú tieto technológie a na to všetko má svoju pavlinku. No tak nech táto pavlina kobila jednoducho, ktorá už sa zamýšľa aj nad tým, že možno ona by mala byť prezidentka. Paje Bože, milí priade, tuto sa, v tej Trnave sa nejakým spôsobom z, z, asi zrážajú, nie že s koňmi, ale z, rovno s nákladiakmi a z, rovno s nákladnými vlakmi čelne pretože to, to, naozaj, toto, čo, toto, čo vypúšťajú už títo ľudia z ús je naozaj e, nevýdané. No a títo ľudia hovoria o verejných, dobre počujete, ako sa prekecol, v verejných financiách. No a jeho 200 eur, 200 eur, ktoré ešte ani nie sú schválené, nie sú vrátené, nie sú vetované, nie sú prijaté, absolútne nič sa neudialo, ale kampaň vo, vo, veľkom už na Slovensku beží, že on 200 eur dal rodinám. nám. Na záver by som podal len také prirovnanie. Bratislavčania postrhli ako po kolíbe a po mestských častiach behajú divé svine. A s mladými a s malými, a skutočne to sú stáda 20-30 členné či už malých prasiatok divých svin, ale aj celej rodinky, tak musím povedať milí priatelia, že tieto svine, tieto divé svine sú mimoriadne kultivované, pretože keď som videl, ako sa oni prechádzajú, úplne inteligentne, vôbec nie sú rozplašené, úplne idú mierumilovne, pokojne po chodníku, normálne sa pozrú ešte na človeka, pomaly sa, usmejú, ešte vám zamávajú a krásne prejdú cez prechod prechodcov. A cez celá rodinka sa na exkurzii po hlavnom meste prechádza. No, naozaj to je podívaná, tak toto je kultivovaný prejav divej svine. No a práve z týchto ľudí, ktorí sedia v parlamente, ktorí sme si spomenuli, tak z ľudí sa stávajú také divé svine, ktoré absolútne s kultivovanosťou, s inteligenciou a zdravým rozumom nemajú nič spoločné. To toto je prirovnanie ako riť na šerbel a verím, že to tak vidíte aj vy.